Ale ne, čaute. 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 Vítame vás. Každopádne je ráno a vítajte pri mojom druhom vlogu. Ja som nezostrený asi, tu by som mal byť a zavdal som otvorené okno. No, takže dnes budem rozprávať o novinkách. Takže sa napravím na tej stoličke nejako. Wow. Sa vidím dokonca aj vzadu, lebo som si dal takto iPhone, nech vidím, čo nahráva foťák. Lebo inak sa vôbec nevidím. Takže teraz aspoň vidím, kde som, kde sa pohybujem. Takže okraj obrazovky sú približne tuto. Wow. Wow, a je to mega. Bard má svoj vlastný channel teraz. Tu je anotácia. Do rohu hore. To je jedno. No a ak chcete, tak sa chodite pozrieť, ak máte radi Barta. A sorry, že sa to rozhadzujem rukami, lebo to vyzerá buzicky, ale ospravedlňujem sa, už sa budem ovládať. No, tak ak máte radi Barta, tak ho chodite podporiť. Robí vlastné gameplay, survivally a také. A dneska nemám svoje Londýn tričko, nechcem ho nosiť pri každom vlogu. Mal som mať New York tričko. Deň mesto, keď to je New York. Ale bere sa. No. Sekundu. Každopádne, toto je môj druhý pes. Bitch. Sadni, ty prasa. Sadni, Agata, sadni. Čau. Choď preč. Choď preč. Tak, ideme. Idem odchlpať ti stoličku. Prach, vypadni. Každopádne som späť. Lieta tu je kde milión prachu. Videli ste môjho druhého psa. Mám nohavice dneska, no, je mi to ľúto. Už to tak chodí v živote. Čo to robím? Veľa vás hovorí, že mám robiť viacej Simsu, ale tak ja to robím každý tretí deň, preboha, to je dosť. Teraz vydávam každý deň, tak je Minecraft, Sims, Minecraft, Sims, Minecraft, nič. Alebo tak, proste to je jedno, nejaký taký režim podobný. No, takže... Natáčaš, ty prasa? Natáča. Jej! Každopádne, ak máte nejaké sťažnosti, komentujte. Ak nemáte sťažnosti, komentujte. Ak sa video páčilo, komentujte. Ak sa video nepáčilo, komentujte. Proste komentujte. Kto chce vyhrať čokoládu Milku, komentujte a lajkujte. A tak ho nedostanete. Ale môžete vyhrať tento kus obalu z mojej novej gumy na gumovanie. Napíšte komentár o tom, koho by som mal napodobniť v ďalšom videu. A môžete vyhrať toto. Odložím to niekam pre vás. Ja som odviazaný. Ja som na štvrte. Na 3/4 Slovák. Na 1,000,000% Nemec. Takže mám všetko z každej národnosti. Sorry, Rusi, ktorí ma pozeráte. Vás som nespomenul, lebo odtiaľ predku nemám. Bitch. A ešte som vám chcel povedať, že máte používať práci prášok Pervol. Ale nerobím si srandu, nemám sponzora. Ale aj tak používajte Pervol, lebo vaše šaty budú rozprávkovo čisté. Toto je koniec našeho dnešného vlogu. Majte sa, už došli. Tada.